Poďme si spolu spraviť back to school make-up s produktami z DM-ky. Používam najsilnejší drogerkový gel na obočie, tento od Catrice. Tento gel zaručene vydrží aj tú najhoršiu telesnú. Ďalej používam túto Essence Microcerusko na obočie v odtieni 02 Light Brown. Primer použijem túto Hydro Hero tyčinku od Essence. A ešte si to zastrikam týmto sprejom. Make-up používam tento môj obľúbený Pretty Natural. Je veľmi prirodzený na pleti, zjednotí pleť behom pár sekúnd, čo ho takto zapracovávate a celkom aj prekrie. Na kontúru a oblasť pod očami použijem tieto dva korektory od Maybelline. To mi naozaj zanechá taký prirodzený, vybronzovaný efekt. Teraz si to zafixujeme transparentným púdrom. Ďalej použijem tento Sunglow od Catrice. Krásne mi dodá žiarivosť. Ďalej používam túto lícenku a paletku rozjasňovačov od Essence. Rozjasňovač takto vklepem do pleti. No a nakoniec ideme na maskaru. Ja použijem túto Lift Up od Catrice. Ešte si rozjasním kutiky touto paletkou. Nakoniec použijem na pery tento rúž od Essence v odtieni 404. A toto je finálny look, celý mi zabral tak 10 minút.